Začínajú pravidelné krátke správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Podľa najnovších údajov v Srbsku bolo za posledných 24 hodín testovaných 6428 ľudí, z nich 245 malo pozitívne výsledky. Hospitalizovaných je momentálne 351 pacientov. Situácia ohľadom koronavírusu je v staropazovskej obci aj naďalej pokojná a stabilná s veľmi miernym denným nárastom pacientov. Rýchle testy, ktoré sa robia pacientom so symptómami koronavírusu, sú aj naďalej negatívne. Vo všetkých troch COVID ambulanciách v našom okrese sa denne hlási okolo 30 pacientov, vyhlásil pre RTV Stará Pazova epidemiológ dr. Duško Kolžič. V našom prostredí dokonca nie sú ešte registrované ani prípady sezónnej chrípky. Prvé kolo očkovania sa skončilo, všetkých 2500 vakcín bolo využitých pre prioritných pacientov. A kvôli veľkému záujmu o očkovanie Dom zdravia zabezpečí aj ďalšie vakcíny, ktoré budú k dispozícii koncom októbra. Prezident Aleksandar Vučić prijal dnes chorvátskeho veľvyslanca Hidejeta Diščeviča, s ktorým rokoval o rozvoji dobrých susedských vzťahov a spolupráce, pričom styky Srbska a Chorvátska sú významné pre celý balkánsky región. Obe strany sú ochotné rozvíjať infraštruktúrne projekty vrátane železničnej trate Belehrad-Záhreb a tiež chcú lepšie využívať Dunaj na riečnú plavbu. Chorvátsky veľvyslanec a hlava nášho štátu vyjadrili nádej, že sa čoskoro obnoví politický dialog, ako aj práca komisií v rôznych oblastiach. Nového izraelského veľvyslanca Yahela Vilana prijal dnes v Belehrade minister financií Siniša Mali a rokoval s ním okrem iného aj o ekonomických stykoch a investíciách izraelských podnikateľov u nás. Veľvyslanec Vilan konštatoval, že hospodárska situácia v našej krajine je priaznivá a prajná a že jeho krajina môže získať užitočné poznatky zo srbskej strany, keď ide o ekonomiku a zdravotníctvo. Minister Mali uviedol, že Srbsko sa zasa veľa učilo od Izraela, najmä v oblasti inovácií. Za posledné roky vzniklo viacero vedecko-technologických parkov, v ktorých teraz úspešne pracuje vyše 1000 firiem. Od dnes od 14. hodiny do 31. októbra je kvôli prácam na ceste zmenený režim v doprave na dopravnom uzle diaľnice pri Novej Pazove, vyhlásili dnes z podniku Putevi Srbie. Práce na rekonštrukcii nadjazdu pokračujú a preto je zatvorený pravý jazdný pruh a teraz sa doprava odvíja len v ľavom pruhu. Profesor Miroslav Markovič je od dneška novým riaditeľom gymnázia Branka Radičeviča v Starej Pazove. Na toto miesto nastúpil po profesorovi Miroslavovi Opavskom, ktorý po 19 rokoch na riaditeľskom poste odišiel do dôchodku. Miroslav Markovič je profesorom telesnej výchovy a na gymnáziu pracuje od roku 2008. V rámci podujatia Športovec roka obce Stará Pazova, ktoré organizuje RTV Stará Pazova a lokálna samospráva, bol dvakrát zvolený za najlepšieho profesora telesnej výchovy v našej obci. Pred dvoma rokmi volejbalistky gymnázia pod jeho vedením získali prvé miesto na svetových školských majstrovstvách v Českej republike. V miestnostiach Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny včera slávnostne udelili významné ocenenie Jánovi Šimonimu zo Selenče, ktorý stál pri zakladaní známeho festivalu Zlatý kľúč. Tento úspešný a obľúbený festival sa dožil polstoročia a okrem iných hodnôt prispieva k zachovávaniu a rozvoju kultúry vojvodinských Slovákov. Plaketu odovzdávala predsedníčka Národnostnej rady Libuška Lakatošová. Vážený pán Šimoni, Národnostná rada udeľuje plaketu Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny za výnimočný prínos k zachovaniu, rozvoju a prezentácii národnej a kultúrnej identity slovenskej národnostnej menšiny v Srbsku k 50. výročiu festivalu Zlatý kľúč. Ďakujem. Nech sa páči a blahoželám. Ďakujem. Mysterium o pazovských bicyklistkách. To je názov novej knihy Željka Markoviča, ktorú vydal Archív Vojvodiny a včera večer knihu predstavili v Národnej knižnici Dositeja Obradoviča v Starej Pazove. Ide o novinárske príbehy zo života sriemskych Slovákov, ktoré autor uverejňoval na stránkach Novosadského dnevnika. Recenzent knihy dr. Nebojša Kuzmanovič povedal, že autor Markovič vo svojich reportážach ku každému jednotlivcovi pristupoval ako k výnimočnej bytosti a to má najväčšiu hodnotu. Na
obálke knihy je na prednej strane Anna Havranová s bicyklom, ktorý má v košíku kyticu žltých kvetov, a na zadnej strane je Anna Bradaričová, ktorá sa včera osobne zúčastnila na prezentácii knihy. Programom sprevádzal novinár a spisovateľ Martin Prebudila. Podľa rozvrhu akcií Ústavu pre transfúziu Vojvodiny Golubinčania budú môcť darovať krv v sobotu 17. októbra v priestoroch základnej školy v čase od 8. do 10.30. Vojčania môžu krv darovať v rovnaký deň v čase od 11.30 do 14. hodiny v priestoroch ich základnej školy. Krv môžu darovať zdravé dospelé osoby vo veku od 18 do 65 rokov, ktoré majú viac než 50 kg a za posledných 28 dní nemali symptómy chrípky. Muži tak môžu urobiť najmenej 3 mesiace od posledného darovania a ženy najmenej po 4 mesiacoch od posledného darovania krvi. Túto pravidelnú akciu realizujú Pokrajinský ústav pre transfúziu v spolupráci s obecnou organizáciou Červeného kríža. Po troch týždňoch pauzy kvôli reprezentatívnym povinnostiam dnes sa v Lajkovci odohrá zápas 4. kola ženskej volejbalovej Superligy Srbska. O 19. hodine sa stretnú domáce železničiarky aj jednota zo Starej Pazovy. Naše volejbalistky v prvých troch kolách dvakrát zvíťazili a dnešné súperky železničiarky doteraz odohrali 4 zápasy, pričom si zapísali 2 víťazstvá a 2 prehry. Vo štvrtok po celý deň oblačno, bez slnečných lúčov a k večeru aj možný slabý dážď. Teplomer bude ukazovať od 11 do 15 stupňov a mierny vietor zafúka z juhovýchodu. Dnes Boris, zajtra Terézia, to sú meninoví oslávenci vo Vojvodine v týchto dňoch. Všetko najlepšie. Dnešné správy končia, v rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra. Majte sa pekne.